Čaute ľudia, takže vás zdravím, ja som Sniper XX a sme pri našej prvej sérii The Binding of Isaac, myslím, že tak by sa to malo volať. Mal som trošku problémy pri začiatku s natáčaním, nevedel som ako to natočiť, tak to natáčam takto, že mi bude vidno, že mám Windows 7, inak sa mi to ani nedalo poriadne nastaviť. Takže nechcel som, aby ste videli ani moju plochu, tak som to takto proste spravil. Okrem toho tu uploadujem, natáčam cez Fraps a mám to zapnuté takto, takže sa poďme do toho vrhnúť, ešte som ju samotnú ako nehral. Nemôžem vám ukázať ani ukážku, aj keď je celkom kulová, ale dám ju do popiska, ako ju pozrieť. Toto. Judáš. OK. Visit 4 more pennies in on-plane trove. Neviem, čo to je. See more container here in on-plane trove. OK. No, to bude asi život 3. Rýchlosť 2. Útok 2. Neviem, čo to presne znamená, ale to zistím až keď začnem samotnú hru, takže hra to zatiaľ vypadá dobre, počul som, že to je dobrá hra. Videl som na ňu zatiaľ len ukážku. Neviem, o čom je tá hra, akurát som počul, že to strieľa, observujeme sa hovna slzami a že sú tam nejaké rôzne iné príšery, takže uvidíme, čo to bude za hra. Až na to, no tak základné privítanie, že neviem ako sa, čo je toto, attack move. VASD, Shift or E. Vlastne tu hore sú bomby, super. Čo je Space? Space i tým akože zoberať. Zaujímavé. Dá sa aj takto strieľať. Takto. Takže len do týchto strán, OK. Kam sa vydáme? Navrch? Hore, dole, doprava, doľava. Skúsime hore. Nie, hore. O bože. Ideš ho? Au. Celkom to kulovo vyzerá. Zničil som ho. Akože to bolo Space. Čo to je? To budú asi peniaze, alebo čo? Mi to naskočilo 0,1, takže to sa dá prepisovať. 9,9. Nejde, dobre. Arrows. Šípy, slzy, lol. Dobre spravené, zatiaľ sa mi to celkom páči. Celkom zaujímavé. Ideme skúsiť teda, skúsme doľava. Toto bude boleť. Nie, choď preč. Už je po mne. Ideš ho. Nie, ja budem dobrý. Ja nikomu už nikdy nič nespravím. Choďte odo mňa preč. Aspoň vás naučím ovládať. Čau včela, či čo si? Ty sršeň. Som ho zničil. Medzerníkom. Dobre, jedna bomba. To sa dá posúvať, to je kulové. Kulové, ideme ďalej. Aha. Dobre, 2 bomby. A dá sa toto zničiť. Nič nedroplo. Máme dobre. Čo je toto? Chce to rozstreliť? Asi nie. Či? Čo to? To sa asi rozstreliť nedá, no. Dobre, no. Ani toto. Dobre. OK, pokračujeme. Teraz skúsime doprava. Kam to zavedie? Ježiš! Tam máš. On teraz po mne začne strieľať, aha. Dobre, OK.
koľko mám? Pol srdiečka zobralo. Ale celkom kulovo sa to ovládá. Ty kokos. Celkom to zabito vyzerá. Ako sa tam dostanem? Skúsim bombu. Dobre, dostal som sa tam. Kľúč. OK. Čo je toto? Mapa? Nie, choď preč! Dobre. Za 5. Však ja nemám peniaze. Nevadí, idem hľadať život. Toto bude nejaký boss, alebo čo? Pol srdíčka to bude asi hodne moc veľký fail. Keď to sa dá rozstreliť asi, čo? Čo to dalo? Nič mi to nedalo. OK. Skoro ma trafil. Dal som ho. A tu bude niečo. Čo je toto? Lemon Mishap. Space. Nie. Čo to spravilo? Čo to je? Neviem čo to je. No dobre, dúfam som nič asi nespravil zle. No čo? Pol srdiečka, ja potrebujem život. Prečo? Nie sa tu nejako šprintovať. No asi nie. Nejaký boss alebo čo? Isaac versus Monstro. Who is Monstro? O bože! Nie, ty vole. Nie, choď preč. Jo. Ježiš, nie. Dobre, už viem dobrý. Už je po mne. Dobre, to sa ako... Their diary today date. I was killed by this thing is some... Basement, I knew all that I owned my cat Guppy. OK. Čo je toto? Cool stuff. Čo je to? Goodbye Crusher World. Cruel World. Cruel World, akože zlý svet, alebo tak nejako. OK. Thank you very much. To tam je boss, si robí srandu. On si ich sám ničí. Nie, to bol lag. Choď preč. Tam máš. Dochni. Choď preč. Dobre, neber mapu. Nejaký, má to zvuk ako škrečak a vypadá to skôr ako pijavica. OK, mám zase pol srdiečka. Vlastne tu je mapa nejaká malá, mapa miestnosti. Celkom cool, idem pozrieť čo tam dalo ešte.
Nič moc teda. Môžeme sa vydať ďalej. Vypadá, že ma to bude baviť. Som zvedavý, čo je tu. Nie. Nie, dobré, bude dobrý. Preč. Dochni. OK. Moje peniaze. Sa toto rozstreliť asi nie. OK. Au. Poďte preč. Zase. Dobre. Už viem, ako sa to ovládá, nesmiem už. No tak to som zvedavý, čo sú zase toto. OK, dalo mi to teraz peniaz. OK. Thank you very much. O bože, čo je toto? Toto je nejaké hardcore. Alebo čo? A oni ešte aj hádžu niečo. Pravostranná vyčistená, môžem ich to obstredovať. Zdochni. Aby ťa slza zničila do rána. A som ho zabil. No, prečo? Au. Kto? Daj tá bombu. Ja to chcem rozbiť. No dobre, tam sa asi nedostanem. Čo je toto? Za 3. Za 15. Za 3. Ako za trest, toto nie je za 3. To je nejaký obchod, alebo čo? Dobre, tam je truhla. To nie sa asi moc nedostanem. To hore. A skúsime doprava. O bože, nie, ja budem dobrý. Dobre. Prvý mŕtvý. Stochni. Dobre. Druhý mŕtvý, alebo koľký mŕtvý. No, asi si mysleli, že ma poradíte, ale teraz buďte frajeri. Pomri. Tak. Mám už 2 koruny. OK, môžem ísť ďalej. Dole. Idem odpáliť a dostať sa k tej truhle. Au, to bude bolieť. Tak. OK. Bomba. Kľúč. Len 2, takže tam sa mi neoplatí ísť. Takže idem tu. Skúsime doľava. Au. Čo je toto? Čo sú to za hajzli? Dochni do rana. Au. Peniaze. Au. Mucha. Nejaká nakazená mucha, alebo čo to je? Že okolo vás lietajú aj muchy, vy psi. Čo to je? Vydáva to nejaké divné... Nie! Fúha, som sa vyhol tesne tomu. Môžeme ísť ďalej. K tomto sa asi moc nedostanem. Nakoľko sa to ničí. Tak. Dobre. OK. 6 koruník. A tam je boss. Tam ešte neidem. Trošku to zalagovalo teraz. OK, let's go here. Čo vy na to, kam to dáme?
To vypadá byť najslabšie, ale ja nemám bombu. Prečo? What the fuck? Oh, hello of flies. To je čo? Prečo okolo mňa lietajú muchy? Chcem sa ísť osprchovať. Kde tu je sprcha? Osprchuj ma, osprchuj ma. Fuj. To ja tak smrdím. Pane Bože, ja nechcem muchy, choďte odo mňa preč. Choďte preč. Lietajte okolo mňa. Ako sa to vôbec dá využiť? O Bože. Čo je tu na vôbec? Bol som tu, bol som tu. OK. Takže ideme do poslednej miestnosti, ktorej môžeme ísť, aj keď môžeme ísť ešte. Na bossa si asi radšej zoberiem niečo. Mám veľmi dobrý nápad, snad to bude fungovať. OK. Prečo až za 15? Wow. OK, mám jednu bombu. A idem hore. Hore a idem si po bomby. No. Určite z tejto strany to bude asi najlepšie sa tam dostať. Som bez bomb. A nedostanem sa tam. No dobré. Tak sa ide. Lebo ja, toto je Isaac Vessel Ridger GR. O Bože, tak toto bude hardcore ešte. Ono to žere hovna. Fuj, smrdí ti z papule. Smrdí mu z papule, ako keby zjedol hovno. Nie, vypadni, nie, choď preč. Už ma dá polkou života, choď preč. Nedotýkaj sa ma tvojimi mastnými nohami. Aj keď to pravdepodobne žiadne nohy nemá, ale laguje to. Choď preč. Musím rozbiť hovna, aby sa to tu... Nenáňaj ma, choď preč. A to je celkom ľahký boss. Celkom rýchlo ide dole, takže sa mi to páči. Len ma hnevá, že mám iba nejaký dostrel slabý. Nie, dobre. OK. Čo je toto? Mám vešiak. To mi strašne pomôže. Super, vešiak cez hlavu. To je nápad. Presne tak, strč si vešiak cez hlavu. To ti určite pomôže. The Begiment. Fuj. Pane Bože. Teraz kam, skúsim dole. Truhla. The Fool. The Fool, kvečko. Čo je toto? WTF. Choďte preč, vy muchy. Ty krcač much. A posledná mucha. OK. Vypadák. Antena ten vežiak. To je nejaký zombie alebo čo?
Padni odo mňa. Už sa ma nedotýkaj. Som zabil. Čo je toto? Nejaké hovna. OK. Môžeme ísť ďalej. Celkom hardcore. Niektoré. Truhla. Thank you very much. Daj peníz. Môžeme ísť ďalej. O bože! To čo je? Lak. Obrý lak. Tak. Oni to preskakujú. Hackeri. Vy hackersky zmrdí. Ja tu chcem seriózne hrať. A vy tu hackujete. Tak to tu skakať. Poď sem. Poď sem. OK. Môžeme pokračovať. O bože, toto sú muchy. Ty neznášam. Čo? Oni lietajú, niektoré sa ani nedajú poriadne trafiť, pozrite. Tak toto berie ako veľa života. A obrie mucha. Či včela, či čo to je. Au! Niečo mi z toho droplo. Thank you very much. To srdce mi určite pomôže teraz. Za kľúč. Ďakujem za bomby. Môžeme ísť ďalej. Au. Bum ho. Tam máš. No dobre. Potrebujem kľúč. Čo mám peniaze? Čo je toto? Čo potrebujem teraz? Nič viac, nič menej. Môžem ísť ďalej. Nič odtiaľ to nepotrebujem. Potrebujem akorát tak život. Ono ja som tu niekde nejaký život videl. Aj keď som zabil toho bossa, tak mi podropilo kopu života. O bože. To sú asi najodpornejšie stvorenia z celej hry. Ono sa to za vami takto rozbehne. A nedávam to pokoj ani keby ste chceli. Toto je odporné, toto neznášam. Au, tak to som zatrafil. Tak. Aj to. Tam dole je nejaký boss alebo čo? To ma nezaujíma, ja od bossov chcem ísť čo najďalej. Treba nejaký kľúč alebo čo? Nejaký citrón, čo to je? Press space. Tak teraz skúsim z toho dostať, čo to spraví. Určite to pomohlo. Neviem, ako sa to proste používa, to nevadí. To sa naučím časom. OK. Izak vs. Monstro. To nedá sa proti tomu, to je bedu. Au. Skoro ma trafi. Fuj, to grca tu na verejnosti, to sa nesmie. On sa strašne kryje. A prišiel som na to, ako ho zničiť. Tak nie, zase to použil. Negrcaj tu.
som dal? Čo som stlačil radioactive spider, či čo? Nie, choď preč. O, čo je toto? The belt. Super. Mám nejaký opasok. Neviem čo s tým. Dobre, no. Som moc neporiešil. Dobre. Au. Au. Nejaký hajzel toto. Čo si myslí, že je boss, keď po mne strieľa muchy. A ono to... A včela ešte po mne strieľa. Neznášam muchy ani včely ani nič podobné. Ešte posledná mucha. Zásah. Dostala cez papu. Thank you very much. Choď preč. Takže, let's go. WTF. Čo je toto? Niečo zaujímavé. Vyzerá to ako nejaká larva, ktorá sa nejak divne pohybuje. Čo to je? K čomu by som to prirovnal? Plaziaci sa šušeň. Nie. Každopádne je to mŕtve. Tam je boss. Nie. Kto to je? Choď preč. O, bože, tak toto bolo. To keď si spolužia grgne. Smrdí tomu strašne spamovať, že to grca tieto deblinky malé. Celkom to má veľa života, nezdá sa vám? A už dlhšiu dobu som to vôbec netrafil. A už je po mne. My gatekeepy. Som zvedavý, čo to je. Replay. Zabí ma. Au. Dobre. Exit to main menu option. WTF. Prečo toto nejde zväčšiť? Option team collection. Option. Back. Exit to main menu. Yes. Start. Stats. 3 deaths. Mom kills. Team 5. Ding back. Nedobré. Som stále nepochopil, ale o čo tu presne ide. Hello files. Oh. OK. Back. Start. Isaac.
Ok, ideme ďalej. Nie, dobre. Už som bez bomby. To sú zase tí hackeri. Bože. To nazývať aj opica, alebo ako to mám nazývať. Prostred toho, no. OK, a tam je hneď boss. Na toho bossa sa asi lepšie vyzbrojím. OK. Tak toto je relatívne slabá želatina, alebo čo to je? Aj to tam. To sú celkom slabí, som zistil len kým sa im uteká. Čo je tu? WTF? Oh. Zochni. Nika. Jaký Nika som dostal, alebo čo? The Brother Bobby. Kve. Nie, zase som to dal. Au. WTF, čo je? Prečo to furt lieta za mnou? Toto je brutálne. Cool. Tak to sa bude hodiť. Budem volať Brother Buddy. Podá mnou. Treba kľúč. Sakra. Ok, ideme hľadať kľúč nejaký. Pod za mnou, ideme na bossa. Daj srdce. Isaac vs. Duke of Flash. Ono to lieta, alebo čo? Fuj. Tieto muchy neznášam. A vypadá to relatívne slabý boss. Má celkom málo života. A je pravda, že po ňom strieľam. S dvomi. Neviem ale koľko natáčam, vypadá to, že to už bude pol hodina. A vypadá to celkom kulovo, takže... Toto bude posledný boss, ktorého dneska zabijeme a... V ďalšom diele budeme pokračovať, takže... Ježiš! To som nečakal, toto... Neskutočný... Plienka. Sa mi určite hodí. To je... OK. Alebo necháme sa teraz zabiť a do budúceho dielu zatiaľ. WTF. Zabijem ťa. Čo je to? On žere peniaze. Cheater. WTF, čo je toto? Taká dvojmucha, alebo čo to je? OK, ideme ďalej. O bože. Zatlačili ma do kúta, to sa nehrá. Ako spol srdiečka. No bože. Hodil by sa mi nejaký život. Srdiečka. Daj život. Bože, on mi nechce dať peniaze. Prečo?
Ďalej sa ide. OK. Takže mám pol srdiečka, najskôr teraz zomrie, no a idem už rovno na bossa. S svojím srdiečkami niektorý flow ukončíme. A bude koniec monstro. Ale tak to poznám. OK, takže pokračovanie na budúce.